A my sme tam v podstate ten druhý polčas stratili ľahké lobdy, tam boli nejaké technické chyby a veľmi ľahké goly dali z ľavej spojky po deviatkách, to znamená, že sa na to veľa nerobili. My sme im dali v podstate možnosť hádzať tú deviatku, kde oni tam majú toho strelca, ktorý tam v podstate bol skoro 100% a nám potom odišla taká tá technika, nám tam postracali lobdy, nedali tie goly zo šesky a toto keď spočítate, tak to musí byť rozdiel tých v podstate 5 golov, čo bolo, keďže sme prvý polčas o 2 goly vyhrávali a 5-6 golov vlastne. Aj tak to není až tak veľa na to, koľko sme chyb spravili v druhom polčase.